Už tu máme ďalší nový čínsky rok. Tento je v znamení hada. Jeho oslava vo vyzdobených čínskych domácnostiach spojená s pouličnými ohňostrojmi a tancom trvá celých 15 dní. My vám teraz ukážeme, ako sa táto udalosť oslavuje u nás na Slovensku. Mystický drak je minulosťou, aj u nás sa začal nový rok hada. Takto jeho príchod oslavovali v Londýne a takto v Číne. A aj s takouto tradičnou čínskou špecialitou u nás. Je to vlastne z cestovín plnené mäsom. Perfektnou slovenčinou nás táto mladá Číňanka informovala aj o tom, že študuje na Univerzite Komenského matematiku. Nie je to až také kockaté, ako sa hovorí o matfizákoch. No a toto je pre zmenu človek, ktorý pre Číňanov napísal knihu o Slovensku. Ukazuje na veci, ktoré by mal každý, ktorý navštívi Slovensko, poznať. Číňania, ktorí mali dokonca u nás nedávno svojho prezidenta, nás majú totiž dobre zmapovaných. Len v minulom roku sa vzájomný obchodný obrat aj vďaka exportom známej bratislavskej automobilky pohyboval na 6 miliardách dolárov. V posledních letech tá ekonomická situácia medzi Čínou a Slovenskem sa príjemne rozvíjala. Číňania vraj už teraz poľujú na mladých slovenských vynálezcov a nevylučujú ani masívne investície. Už teraz majú nachystaný 12-bodový program na podporu svojich aktivít v strednej a východnej Európe. Možno tomu pomôže práve had, ktorý je znamením huževnatosti a múdrosti. Tieto fakty pochopili aj mnohí mladí Slováci, ktorí sa už dnes učia po čínsky. Základy sa údajne dajú zvládnuť za 3 mesiace. Nás zaujalo bojové umenie v Wushu. Pre ľudí, ktorí napríklad majú stresujúce zamestnanie. Možno ho bude využívať aj Shui, ktorá má v tom, kde chce žiť, jasno. Ja si ostávam, lebo moja slovenčina je asi na vyššej úrovni ako čínština. William Šuška.